Tu som, čo chceš? Buď stručný, nechcem strácať čas idiotmi. Jediný idiot si tu ty. So mnou sa nezahrávaj. O čom to hovoríš? O čom hovorím? Nehraj sa tu na neviniatko. Viem, že si o mne písala v tej práci na etiku. Nemáš žiadne dôkazy? Ale mám. Ale čo? No jasné, veď tvoj otecko je expert na získavania všelijakých dôkazov. Stálo ho to veľa úsilia. Nehovor tak o mojom otcovi. Pusti ma, to bolí, ty A idiot! to som len začal. Pusti ma! Za toto mi zaplatíš. Nechaj ma! Pusti ma! Pusti ho! Nie, Marcelinovi neubližuj, poď sem. No tak poď sem, poď. Do keľu. Zdrhol mi. Ty ho poznáš však. Jasné, že nie. Vidím toho chlapca prvýkrát. Neklam. Oslovil si ho Marcelino, takže ho zrejme poznáš. Ja ho nepoznám, to som mu kľudne mohla povedať Čuko, Pančo alebo Pedro, hociako. Neklam. Vôbec ti neverím. No tak to je tvoj problém. Nie, to je tvoj problém. A ak nechceš, aby sa riaditeľ dozvedel o tom chlapcovi, prácu z etiky napíšeš odznovu. Čo? Dobre si počula. Máš na to pol hodinu. A ak nie, riaditeľ sa o ňom dozvie. Čo budem teraz robiť? Ako riaditeľ tejto inštitúcie môžem len skonštatovať, že táto situácia je veľmi nepríjemná. Ja nič neviem. Tak dosť, Roberta. Toto je vaša posledná šanca. Kto je to dieťa, ten chlapec, ten Marcelino a kde sa ukrýva? Nie, neviem, o akom chlapcovi hovoríte. O tom divochovi, ktorý ma napadol, Roberta. Odkiaľ to mám vedieť? Prosím ťa, nehraj divadlo. Volala si ho Marcelino. Poznáš ho dobre. Diego, rada by som mala tvoju predstavivosť. Potom by som ti vedela odpovedať a skončili by sme túto hlúpu frašku. Počkajte, Roberta. No Nie, tak. neprerušujte ma. Myslím si, že ten chlapec je čarodejník. Môžeme urobiť latinskú verziu Harryho Pottera. Ukončíme to, dobre? Kde je ten chlapec? Pán riaditeľ, netuším, o akom chlapcovi hovoríte. Prečo klameš, Roberta? Pusti ma. Počkajte, upokojte sa, Diego. Ak tomu správne rozumiem, chcete povedať, že ten chlapec neexistuje? Presne tak. Je to ďalší Diego výmysel. Nie, prepáčte. To ona si vymýšľa. Dobre. Takže je to tvoje slovo proti môjmu. Prisahám vám, ten chlapec ma udrel. No áno, iste, Diego. Ako keď som ti ukradla peňaženku. Nie je to prvýkrát, čo ma Diego krivo obviňuje. To je pravda, Bustamante. Áno, ja viem. Ale tentokrát sa nemýlim. Pozrite, poviem vám, čo sa naozaj stalo. Diego na mňa tlačil, aby som neodovzdala jednu prácu na etike. Kto vie prečo? Naozaj? Čo na to poviete, Diego? Nie, to nemá nič spoločné s chlapcom, ktorého ukrýva. Prepáč, veľmi sa mýliš. Lebo táto tvoja hra je zneužívanie moci, o ktorej hovorím vo svojej práci. A práve toto, bohužiaľ, naša škola toleruje. Nedovolím vám, aby ste sa takto vyjadrovali o škole, Roberta. Robíte si zbytočné problémy. Za čo ma chcete potrestať? Že v práci píšem to, čo si myslím? Alebo že som priniesla do školy chlapca, ktorého videl len Diego? Theo, videl som úžasný film. Prečo Roberta ešte neprišla? Ja neviem. Prečo nejdeš a neoznámiš to? Bože, Jose. Takže mládež, ticho. Prestávka sa skončila. Ticho, prosím vás. Chcem vám predstaviť vášho nového profesora filozofie a etiky. Profesora Enriqueho Madariagu. Je to tak? Áno, presne. Dobre, dúfam, že budem s vami dobre vychádzať a že sa vám bude tento predmet páčiť. Môžeme začať hodinu? Áno. Fajn. Diego, toto bude asi veľmi nudná hodina. Ako sa to vezme? Treba to brať filozoficky.
Chcem vás požiadať, aby ste sa predstavili, prosím, jeden po druhom. Poznám vás podľa vašich prác, tak si chcem priradiť meno k tvári. Kto chce začať prvý? Ja. Takže som Mia Kolučiová. Skvelé. A som najpopulárnejšia... Prečo až teraz, slečna Pardová? Ako vždy. Prepáčte, pán profesor. Ale teba poznám. Nie, ja som vás nikdy nevidela, nikdy v živote. Si istá, pretože tvoja tvár je mi veľmi povedomá. Myslím, že ju môžete poznať, pán profesor. Mohli ste ju vidieť v jednom z tých klebetných časopisov. My tu všetci vieme, že je to dcera jednej super známej hviezdy. Stále je v televízii. Potichu a posediačky si krajšia. Sadni si. Býva v televízii. Poznáte ju, profesor? Je to hviezda. Hviezda. Poznáte? Nie, zmýlil som sa. Sadni si na miesto. Ďakujem. Čítal som vaše práce veľmi pozorne. Aj ste ich oznámkovali? Nie, myslím, že sa nedá oznámkovať myšlienka alebo osobný názor. Hlavne v jednom prípade, počkajte, pohľadám ho, veľmi sa mi páčil. Konečne. Je zjavné, že práca bola napísaná niekým, kto je plný vášne a ohňa. Je to syndrom umelého panáčika od Roberty Pardovej. Nie. Roberta, vidieť, že máte veľmi jasný pohľad, ako sa k veciam postaviť. Poďte sem. Neprišiel som na túto školu, aby som počúval práce svojich spolužiakov. Môj otec platí majetok za to, aby nás učili profesori. Ako sa voláte? Diego. Niekedy vedia lepšie vysvetliť veci študenti ako profesori, pretože majú vo vnútri vášeň a majú slobodu vyjadrovania bez pocitu nátlaku. Do toho, Roberta, počúvame vás. Raz dávno existovalo... Prepáčte, chcem vám objasniť, že Roberta napísala túto prácu ako rozprávku. Ale to sa nepočíta. Nechcem počúvať rozprávky. Všetko sa počíta, Diego. Ona si v tomto prípade zvolila humor. A chystá sa povedať niečo veľmi dôležité. Prečo ste takí? Prečo sa tak správate? Máte nejaký konkrétny problém s Robertinou prácou? Tak pekne sedte a počúvajte. Teraz môžete začať čítať. Raz dávno existovalo miesto zvané Korupcilandia, ktoré viedol jeden dôležitý politik, pán Transa. Ten mal... Prepáčte, profesor. Predstavujem vám pána ministra Bustamanteho. Je to otec jedného z našich študentov. Naozaj veľmi ma veľmi teší. teší. S vaším dovolením na chvíľu si zoberieme jeho syna. Samozrejme. Diego, prosím vás. Ocko, prečo nezostaneš počúvať? Naša spolužiačka ide čítať rozprávku o jednom politikovi. Bude ťa to zaujímať. Môžete mi vysvetliť, profesor, o akú prácu to ide? Ide o prácu z etiky, pán Gandia. Áno, slávne práce z etiky. Dobre, Diego, poďte s nami, prosím. Nebudeme viac prerušovať hodinu. Prepáčte. Ale keď môj syn hovorí, že ma téma bude zaujímať, žiadam o povolenie zostať a vypočuť si to. Zabezpečím vám kópiu, pán Bustamante, a veľmi rád vám ju nechám doručiť. Radšej by som zostal a vypočul si to. Je to problém? Nie, isté, že nie. Prosím vás, Iker, prineste stoličku. Áno. Môžem fajčiť? Isté, samozrejme. Ako doma. Dobre, tak. Teraz sme už všetci usadení. Do toho, Roberta, počúvame.